Milý Edo, blahoželáme ti k zvoleniu za predsedu strany. Ľudia v Olanoti vždy verne držali a preto ti najmä prajeme, aby si takýchto ľudí našiel aj inde. Považujete sa za silného premiéra, ktorý má pod kontrolou túto situáciu? Áno. Kto je horší, Fico alebo Matovič? Viete čo, obidvaja prinášajú veľký konflikt a však to vyšlo nakoniec v prieskumoch, to hovorím, čo si myslia ľudia. Sulík, Matovič, Fico sú traja, ktorí najviac prinášali polarizáciu do našej spoločnosti. Chcem nechať odkaz z tejto tlačovej konferencie a som naozaj veľmi nahnevaný pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem maslom a ho vopchám do huby. Dámy a páni, my vieme, že budúce volebné obdobie bude v prvom rade o energetike. Z krízy, z energetickej krízy ešte nie sme von a vy sami počúvate a robíte reportáže o tom, že tu hrozí, že sa navýšia dvojnásobne ceny energie pre domácnosti. Áno, naša vláda priniesla takú pomoc občanom, že dnes každá domácnosť šetrí 250 eur mesačne. A je to vďaka Karelovi Hirmanovi, ktorý prišiel na ten rezort a uchopil všetky tie problémy a priniesol. Dnes to ľudia zažívajú na vlastnej skúsenosti. My nehovoríme, my nepozvúkame nejaké holuby na streche. My máme ľudí, ktorí reálne túto pomoc doručili. A preto hovoríme, že keď sa dnes pozriete do politických strán, tak jednoznačne nenájdete lepšieho odborníka, ktorý má za sebou reálne hmatateľné výsledky, ktoré pociťujú ľudia, ako je Karel Hirman z hľadiska energetiky. Taktiež vieme, že budúce volebné obdobie bude aj o zdravotníctve. My sme začali zdravotníctvo reformovať, začali sme ho opravovať. Ale to nehovorím ja, to hovoria samotní lekári, že bolo desiatky rokov zanedbávané a to, čo je desiatky rokov zanedbávané a tunelované a rozkrádané, nedáte dokopy za 2-3 roky, o to viac, keď vládnete v permanentnej kríze. Či už je to kríza pandémie, kríza energetická alebo vojna na Ukrajine a do toho ešte šarvátky a hádky koaličných partnerov. Ak by sme sa pozreli teraz na otázku bezpečnosti, kto vám napadne ako najpovolanejší? No jednoznačne Jaro Naď. Ak sa pozrieme z hľadiska spravodlivosti, no nie je to Juraj Šeliga spolu s Pavlom Nechalom, ktorí neustále poukazujú na to, že Robert Fico s Petrom Pellegrinim a ďalšími chcú umlčať spravodlivosť na Slovensku. Chcú sa dostať k moci, aby zastavili všetky trestné stíhania svojich vlastných kandidátov na kandidátke. Juraj Šeliga na to bobnuje každý deň a vidíme, že aj generálny prokurátor ide po ruke týmto stranám. O to desivejší je ten pohľad. Takže toto sú, a mohol by som pokračovať, Jozef Mihál, povedzte mi, kto má kvalitnejší sociálny program a kto je povolanejší stať sa ministrom sociálnych vecí, práce a rodiny. Pán Richter? Alebo kto z tých ostatných strán? Samozrejme, že Jozef Mihál je ten najpovolanejší. Keď zveríme do rúk tento rezort, vieme, že sociálna pomoc bude smerovať tam, kam má. A má vypracovaný najkomplexnejší program, ktorý postupne predstavuje a v septembri ho predstaví ako celok. Takže toto je jasná ukážka toho, že naši kandidáti sú pripravení nastúpiť okamžite od prvého dňa do vlády a nebudú hľadať toalety na ministerstvách, ale vedia od prvého dňa pracovať, pretože tá doba to vyžaduje. Tá doba to vyžaduje na to, pretože ešte nie sme von z kríz. Áno, inflácia klesá, ale vidíme, že ceny energie ešte nie sú na takej úrovni, aby to ľudia nepocítili. A túto pomoc potrebuje pripraviť skúsený a stabilný tím, ktorý v strane demokrati máme.